Všetko sa to začalo, keď vesmírny korál pod velením kapitána Greenyho zachytil núdzový signál z našich škôl. Žiaci a učitelia chceli skúsiť niečo nové, niečo, čo by im zjednodušilo a spríjemnilo chvíle strávené v škole. Rozhodnutie kapitána Greenyho bolo rýchle. Postaral sa o to, aby 10 škôl dostalo nové triedy, technológie a software. Inými slovami, všetko potrebné na učenie v 21. storočí. A svoju príležitosť využili 100%. Za necelý školský rok vyrobili stovky materiálov, ktoré poslúžia ostatným učiteľom ako inšpirácia pri práci. Na stránke www.školanadotyk.sk nájdu všetci videoblogy od učiteľov, žiacke projekty, ale aj metodiky využívania tabletov. Každá z 10 škôl prišla na originálny spôsob zmysluplného využitia technológií v škole. Toto sme videli na vlastné oči. Učitelia objavili množstvo spôsobov, ako tablety v škole efektívne použiť. Videli sme projektové vyučovanie, hodiny matematiky, geografie, hudobnej výchovy a množstvo iných. Sledovali sme prezentácie žiakov, interaktívne súťaže, ale aj experimenty dokumentované na tabletoch. Prieskum, ktorý prebiehal počas celého projektu, ukázal, že pre žiakov je učenie s tabletmi ľahšie a zábavnejšie. Podľa učiteľov tablet prispel k vyššej motivácii a k názornému vyučovaniu. Učenie s technológiami prinieslo zlepšenie postojov žiakov k jednotlivým predmetom. So svojimi skúsenosťami z projektu sa učitelia podelili na záverečnej konferencii Škola na dotyk Live 5. júna v Tomášove. Na konferencii odzneli aj príspevky zahraničných spíkrov. Školy zapojené do projektu prezentovali svoje praktické skúsenosti s výučbou, pri ktorej využili tablety na exkurzii, pri projektovom vyučovaní, ukázali, ako žiakov motivujú a ako manažujú tabletovú učebňu softvérom Samsung School. Účastníci si tiež mohli pozrieť 5 ukážkových hodín, na ktorých videli na vlastné oči, že tablet nie je určený len na zábavu, ale aj na učenie. Kapitán Greeny môže byť spokojný. Technológie sa ujali a učitelia získali veľa nových skúseností s moderným vyučovaním. A ako bude tento príbeh pokračovať? Pozrite si stránku školanadotyk.sk a čoskoro sa to dozviete.